Objavte 5-hviezdičkový hotel Club Touran Prince World na čarovnej tureckej riviére. Tento obrovský rezort plný zážitkov je ideálnou voľbou pre všetkých, ktorí túžia po oddychu, zábave aj rodinných chvíľach. Aquapark je skutočným centrom zábavy. Tobogany, detské šmyklavky a vodné hry sa postarajú o váš úsmev a zábavu počas celého dňa. Hotel má priamy vstup na piesočnatú pláž, kde hostí čakajú bezplatné lehátka, slnečníky a plážové osušky. Izby sú priestranné a pohodlné. Pre hostí, ktorí túžia po niečom výnimočnom, sú k dispozícii izby s priamym vstupom do bazéna len pár krokov od dverí. Spa centrum je rajom pokoja. Sauna, parný kúpeľ, jacuzzi a rôzne procedúry pomáhajú telu aj mysli sa dokonale zrelaxovať. Krytý bazén je ideálnou voľbou pre pokojné plávanie alebo oddych kedykoľvek počas dňa. Masáže v rukách profesionálov prinášajú úplné uvoľnenie a regeneráciu po každodennom schone. Tradičný turecký kúpeľ ponúka autentický zážitok, para, teplý mramor a upokojujúce rituály čakajú na hostí. Široká ponuka reštaurácií sa postará o gastronomické zážitky, bufetové raňajky, obedy a večere, vegetariánske aj diétne jedlá, sneky, zmrzlina, kávové špeciality a à la carte reštaurácie potešia každého milovníka dobrého jedla. Najmenších členov rodiny poteší aj minizoo. Poníky, barany a pávy sa postarajú o zážitky vašich detí počas celej dovolenky. Club Touran Prince World tak spája oddych, zábavu, gastronomické zážitky aj rodinnú pohodu. Dokonalá voľba pre nezabudnuteľnú dovolenku.